15. miesto Rokva Lady no Tashinami Deshite. Predstavte si prestížnu akadémiu pre tie najbohatšie a najslušnejšie slečny, kde sa od vás čaká, že budete stelesnením dokonalej japonskej dámy. No a do tohto sveta sa dostáva Lisa, dievča z úplne bežných pomerov, ktorej sa mama zrazu vydala za niekoho bohatého. Lisa sa fakt snaží zapadnúť a dokázať, že aj obyčajná baba môže byť noble. Lenže má to jeden háčik, miluje rockovú hudbu, čo sa s imidžom slušnej dámy fakt bije. Celú túto svoju rebelantskú stránku v sebe dusí, až kým v opustenej budove nenachytá dcéru vplyvného politika, ako si to totálne reže za bicími. 14. miesto The 100 Girlfriends Who Really Love You, druhá séria. Ak ste si mysleli, že mať jednu frajerku je občas makačka, tak Rentaro vás vyvedie z omylu. Tenhle týpek totiž zistil, že na stretnej stretne presne 100 svojich osudových lások. A nie je to len nejaký bonus, on ich reálne musí všetky milovať, lebo inak ich čaká krutý osud. V druhej sérii sa náš haremový kráľ nezastavuje o aktuálnej partičke 6, ba pribúdajú ďalšie. Ak hľadáte niečo totálne uletené, pričom nebudete chápať, kam na tie nápady chodia, tak druhá séria 100 Girlfriends je presne pre vás. 13. miesto Kuroshitsuji Midori no Mayo Hen. Kráľovná Viktória opäť posiela svojho verného psa, 13-ročného cieľa Phantomheima, vyriešiť poriadne zvrátený prípad. V južnom Nemecku totiž ľudia umierajú na zvláštne deformácie, potom čo vstúpia do tzv. Lesa vlkodlakov. Dedinčania sú presvedčení, že za to môže kliatba nejakej čarodejnice, no cieľ na takéto rozprávky neverí a ide si po racionálne vysvetlenie. Spolu so svojím démonickým sluhom Sebastianom a celou bandou spoločníkov nájdu uprostred lesa izolovanú dedinu, kde žijú len samé ženy. Tie slúžia mladej dievčine so zelenými očami Sieglinde. 12. miesto Lord of Mysteries. Hlavný hrdina Zhou Mingrui sa zrazu prebudí v tele Kleina Morettiho a ocitá sa vo viktoriánskom svete, kde vedľa seba existujú parné stroje a temná mágia. Klein sa stáva tzv. Beyonderom, človekom s nadprirodzenými schopnosťami, ale v tomto svete to nie je žiadna výhra. Každý krok k väčšej moci vás totiž môže priviesť k totálnemu šialenstvu. Postupne sa zaplieta do vojny medzi cirkvami, naráža na tajné spolky a ak máte radi Lovecraftovskú atmosféru, rituály a hrdinu, ktorý musí prežiť vo svete, kde vás aj vedomosti môžu zabiť a premyslený systém schopností, tak Lord of Mysteries môže byť práve pre vás. 11. miesto Enen Shabotai Sanoso. Tretia séria Fire Force do toho šliape hneď od začiatku. Kapitána Obiho totižto zatkne vojenská polícia, ktorá je pod vplyvom nepriateľov a celá osmička sa zrazu ocitá v hroznej situácii. Aby toho nebolo málo, Huma a jej banda totálne vymyli mozgy vedeniu celého Tokijského impéria a infiltrovali sa priamo do srdca hasičských zborov. Shinra a jeho tím sa tak zo dňa na deň stávajú vyvrhelmi a v podstate rebelmi proti štátu. Len aby zachránili svojho kapitána a celé mesto. Čakajte teda poriadne nabitú jazdu plnú Adola burstov, politických intríg a hlavne tej špičkovej animácie, na ktorú sme boli pri tomto anime zvyknutí. 10. miesto Apocalypse Hotel. Predstavte si luxusný hotel Gingerov v srdci Tokia, rok 2157. Všetko je nablískané, služby sú tu do najvyššej úrovni, robotický personál tu kmitá. Má to len jeden háčik. Už desiatky rokov sem neprišiel ani jeden host. Ľudstvo totiž kvôli toxickej atmosfére Zem dávno opustilo. Hlavnou hrdinkou je Yachio, robotická zástupkyňa manažéra, ktorá sa spolu so svojou posádkou stará o to, aby hotel bol stále v top stave. Aj keď sa jej kolegovia postupne kazia a nie je nikoho, kto by ich opravil, Yachio to nevzdáva, drží ju pri živote sľub, ktorý dala majiteľovi pred jeho odchodom, že tu bude, keď sa ľudia vrátia. Prvé Honorable Mentions Gachiakuta. Druhé Honorable Mentions Kamen Rider. 9. miesto Solo Leveling 2. séria. Sang Jin-woo, kedysi prezývaný najslabší lovec celého ľudstva, sa v druhej sérii Solo Leveling mení na nezastaviteľnú mašinu.
Vďaka svojim nadprirodzeným schopnostiam rastie každý dňom, ale udržať to v tajnosti je čím ďalej, tým ťažšie. Hlavne keď sa okolo neho začnú kopiť incidenty v dungeonoch, ktoré nedávajú zmysel. Potom čo Jin Woo a pár ďalších lovcov s nímskym rankom, ako zázrakom prežijú v dungeone, ktorý mal byť úplne niekde inde, sa na neho začnú upierať oči všetkých veľkých guild. Jin Woo tak nemá na výber, musí expiť, levelovať a budovať svoju armádu tieňov rýchlejšie než kedykoľvek predtým. Má totiž jeden hlavný cieľ, cez ktorý nejde vlak, a to zachrániť život svojej matky. 8. miesto, Takopi no Genzai. Ak hľadáte niečo, čo vyzerá ako rozprávka pre deti, ale v skutočnosti vám to vytrhne srdce z hrude, tak toto je práve ono. A preto to odporúčam len silnejším povahám. Máme tu tvora, čo vyzerá ako ružová chobotnička, volá sa Takopi a priletel na Zem z inej planéty len preto, aby šíril šťastie. Hneď po pristáti ho zachráni malé dievča menom Shizuka, ktoré sa síce o neho postará, dá mu meno, ale má jeden veľký problém. Vôbec sa neusmieva. Takopi si povie, že to proste musí oplatiť a urobí všetko preto, aby ju rozveselil. Lenže chudák netuší, do akého pekla sa to dostal. Shizuka má veľmi zlý život, v škole ju šikanujú, otec odišiel a mama je väčšine preč. Jediné, čo ju drží nad vodou, je jej pes Chappy. 7. miesto, Medalist. Toto je jedno z tých športových anime, ktoré vás chytia za srdce, aj keď vás raskorčulovanie doteraz vôbec nezaujímalo. Máme tu Tsukasu, ktorý mal kedysi veľký sen stať sa profíkom, lenže začal neskoro a v tomto športe vám fakt veľmi rýchlo ujde vlak. Teraz sa len pretlka ako asistent trénera a v podstate sa zmieril s tým, že jeho kariéra je pasé. Všetko sa ale zmení, keď stretne malú Inori, piatačku, ktorá sa tajne chodí korčulovať na štadión, lebo jej mama je prehnane ochranárska. Tsukasa v nej vidí obrovský talent a potenciál, ktorý v sebe dusí a pripomenie mu to jeho vlastnú cestu. Rozhodne sa, že ju nenechá padnúť a stane sa jej trénerom, aby jej pomohol vybojovať ten sen, o ktorom sa bála čo i len snívať. 6. miesto, prvý film z trilógie Kimetsu no Yaiba Infinity Castle. Minulý rok nám toto totiž úplne zbúralo kiná. Ak ste si mysleli, že doterajšie súboje boli strop, tak tu sa Ufotable fakt utrhlo z reťaze. Príbeh Tanjira už asi všetci poznáme. Kedysi obyčajný kalán, ktorému vyvraždili rodinu a sestra Nezuko sa stala démonom. Makal, aby ju zachránil a vypracoval sa na jedného z najlepších lovcov v zbore. Lenže teraz končí sranda. Keď sa vodca organizácie ocitne v smrteľnom nebezpečenstve, Tanjiro a ostatní Hashirovia vyrážajú na pomoc. No skôr než stihnú čokoľvek urobiť, Muzan ich všetkých vtiahne priamo do svojho sídla, do šialeného priestoru Infinity Castle. 5. miesto, Boku no Hero Academia Final Season. Videl som finálnu sériu Boku no Hero Academia a poviem vám, toto je presne ten moment, na ktorý sme celých tých 10 rokov čakali. Celý svet za tajným dychom sleduje, ako sa srážajú symboly mieru a totálnej destrukcie v tej najväčšej vojne, ako kedy hrdinovia zažili. Keď už All Might schytá kritické zranenie a spoločnosť ovládne čistý strach, lebo hrozba od All for One a Shigarakiho jasne ukazuje, že toto nebude končiť nejakým podaním rúk. Keď sa už zdá, že Najdaj definitívne Asína na scénu nastupuje náš Deku. Ten sa proste odmieta vzdať a nenechá túto vojnu skončiť v úplnom zúfalstve. Ide totálne cez svoje limity a spolu s Bakom a ostatnými hrdinami, ktorí mu kryjú chrbát, sa stáva tou poslednou stenou proti totálnemu kolapsu sveta. 4. miesto, Kusuriano Hitorigoto 2. séria. Naša obľúbená bylinárka Mao Mao je späť a opäť používa svoj neskutočný mozog a znalosti jedov na to, aby rozlúskla šialené sprísahania na cisárskom dvore. Spolu s eunuchom Jinshim začne učiť ostatné slúžky čítať, aby sa v tom paláci nestratili. Lenže pokoj netrvá dlho. S príchodom obchodnej karavány sa začnú diať fakt divné veci a Mao Mao hneď vycíti, že tie náhody okolo návštevníkov a ich tovaru smrdia nejakým problémom. Či už ide o nebezpečenstvo zvonku, alebo priamo znútri paláca, Mao Mao musí opäť vytiahnuť svoju prefikanosť a lekárske triky, aby udržalo konkubíny v bezpečí. Žaba! 3. miesto,
Uma musume Cinderella Grey. Cinderella Grey nás zavedie do sveta konských dievčat, kde v mestečku Kasamatsu objaví nováčik tréner niečo, čo nikto nečakal. Stretáva sivovlasú dievčinu menom Oguri Cup, ktorá má síce divný a neohrabaný štýl behu, ale skrýva sa v nej neskutočná sila. Oguri to v detstve nemala ľahké. Kvôli chorým kolenám mala problém sa vôbec postaviť na nohy, no vďaka brutálne pevnej vôli prekonala svoje limity a v behu našla slobodu. Zatiaľ čo ostatné baby v Kasamatsu naháňajú slávu a víťazstva, Oguri behá len pre čistú radosť pohybu. Všetko sa ale zmení, keď narazí na regionálnu hviezdu Fujimasu March. Táto rivalita v Oguri prvýkrát zapáli skutočnú ambíciu vyhrávať. Druhé miesto Yofukashi no Uta, 2. sezóna. Ak si pamätáte, náš 14-ročný Kou má jasný plán. Chce sa stať upírom. Lenže v tomto svete to nie je len také jednoduché, že stačí, keď vás niekto pohryzie. Musíte sa do toho upíra reálne zalúbiť. Aby sa mu to podarilo, má Kou už len 10 mesiacov nočných randíčok so sexy upírkou Nazunou, ktorá občas cosplayuje zdravotnú sestričku. Tentokrát to prestáva byť len o čľúvaní v noci. Do hry vstupujú kamoši hlavného hrdinu, ktorí sa snažia spracovať to, že upíry fakt existujú. Navyše sa tu objavuje Anko, drsná detektívka, ktorej jediným cieľom je upírov likvidovať. Keď pri jednom strete skoro príde o život jeden z upírov vyjde najavo šialene záhadná vec. Prvé miesto Kaoru Hanawa Rinto Saku. Máme tu dve stredné školy, ktoré sú ako oheň a voda. Na jednej strane prestížna dievčenská akadémia Kikuo, plná slušných slečien z bohatých rodín, a na druhej strane škola Chidori, o ktorej si všetci myslia, že tam chodia len vymetenci a grázli. Hlavný hrdina Rinterov je presne ten typ, ktorého by ste v noci nechceli stretnúť. Vysoký, drsný pohľad proste budí rešpekt. Lenže potom maskou je to najväčší dobrák, akého si viete predstaviť. Keď raz pomáhal v rodinnej cukrárni, stretne Kaoruko, dievča, ktorého nesúdi podľa toho, ako vyzerá, ale vidí jeho skutočnú povahu. Problém nastane vtedy, keď Ritaro zistí, že Kaoruko chodí presne na tú novú školu Kikuo, kde sa na jeho školu pozerajú cez prsty.